First rule, never let them change you. Rule 2, do you to the fullest. And never be ashamed to. You just good at what they can't do. And they hate that, they wanna paint you. And they color, put you in another, but what they only say. Pokračujeme na našej ceste juhovýchodnou Áziou. Pred chvíľkou sme prekročili hranicu z Laosu do Thajska opäť. A chceli by sme sa dostať do Kambodže. Len najskôr musíme z tohto mestečka Nong Khai sa dostať do Bangkoku a z Bangkoku potom na kambodžské hranice a do Kambodže. Uvidíme, ako to pôjde. Máme lístok na nočný spoj, je 6:30 po obede. Máme na nejakých 6:30 vlak. V Bangkoku by sme mali byť ráno o 6:30, takže nejakých 10 hodín cesta. No a to sa teda vyspíme ráno, respektíve do obeda. Hádam, chytíme niečo zase na hranice s Kambodžou a uvidíme, ako to pôjde. Toto je stanica v Nong Khai, malé mestečko, tak to vyzerá. Sa nám plní a dedičky si trátia čas preskakovaní po lajnice. Máme tu 15. apríla a opúšťame Thajsko, ideme do Kambodže. Tuto máme, že kráľovstvo Kingdom of Kambodža. Na hraniciach sme, tak moc to točiť nebudem, len tak skrátka. A ideme prerazítko a smer Kambodža. Chrám Angkor Wat v Kambodži. Sme vnútri teraz. Tak to vyzerá cez jedno okienko. Taká obloha. Okolie. Záber zvonka tam je skôr, lebo máme slnko akorát oproti. Takto nám to vyzerá vonku. Posunuli sme sa o kusok ďalej k ďalším ruinám. Toto sa volá Bayon. To zase trošku iný štýl. Ležičky, na nich sú tváre. Ešte takto dobre vidieť, lebo svieti slnko. Toto to nejako vyzerá. Sme v ďalšom z tých chrámov angkorvatských. Tuto sú len také ruiny. Sa im to tu zosýpa všetko. Veľa ich je tu podopieraných so všelijakými lešeniami. Lana ponaťahované. Takže máme tu večer v Kambodži, toto je naša hotelová izba. Tu
Tu sa nám odráža v zrkadle, tu máme posteľ. Hen tam zase vidím, čo to tam je padnuté. Samozrejme zase pivečko, kabele, ruksaky teda respektíve. Vrtulu tu máme. Hen tam je air condition, to nepoužívame. Lebo sme grgaví a air condition sme si nezaplatili. Stačí nám vrtula, ktorá nám fičí celú noc. Svetlo nemusíme točiť. Som trošku osprostený, lebo sme dezinfikovali žalúdok. Tu máme slivku v igelitke, upravím na ňu pozornosť. A zapili sme to exkluzívnym pivečkom Angkor. Dovidenia. Zajtra sa vidíme v Bangkoku. Odchádzame totižto z tejto nádhernej krajiny. Pozreli sme tu všetko, čo sa dalo. Angkor Wat. A deťúrence. A deti, ktoré nám za jeden... A nedali sme im ani cukríky. No, cukríky oni nechceli. Oni chceli doláre. Chceli doláre, za všetko $1 chceli, no bohužiaľ, ale my keďže... Ale nechcú pochopiť, že my doláre nemáme. Bohužiaľ. Falošné. A my nemáme už žiadne peniaze, takže... Je to fakt. Všetko sme predrpali, Tovar sme kúpali za baty. No, bohužiaľ, no. Takže sa lúčime tentokrát, dopijeme ešte Cambodian beer a ideme, Von na druhé pivo. Von dať si druhé. Dovidenia. Tuto máme malého gekona, ktorý nás žere komárov. Sedíme v reštike. Tráži sa mi ruka, lebo bolo nejaké pivečko a slivovka. Ale už stačí, tu je taká informačná tabulenka. Takže a ešte dá taký pohľad na reštiku. Na nášho taxika. Áraš. Šefino. Tento nás pekne odrpkal. S výletom na Angkor. A tu máme reštiku. Reštičku, tu si sedíme, pani domáca je nejaká nasratá. Tu máme zase wifičko, zase to pivo. Ježiš, ty už prestal s tým. Dobre, uvidíme sa zajtra v Bangkoku. Možno ešte nie. Možno, keď nezaspíme na autobus. Keď dáme ešte jedno pivko, je možné zajtra o 7:30 nás tuk bude čakať a... Zistím máme cenu za večeru v batoch. Dobre moje, ideme na to. Vidíme sa zajtra. Takže, hlásime sa opäť z Bangkoku. Tu sme na... Sme v chráme Wat Arun. A toto je pohľad snehu. Krásna obloha. Strasti plných útrapách sme sa sem dostali. No, po ťažkej ceste namáhavej, tak toto vyzerá z toho chrámu Watu na druhom brehu. Jedna rozprávkové kráľovstvo. Pozrieme sa ďalej. Ďalšie. Ops. Ďalšie. To všetko je na druhej strane. To vyzerá z hora. A ešte sa na to pozrieme z väčšej výšky. Takže vystúpili sme o poschodie vyššie. A to vyzerá. Pohľad na Bangkok. Takto to vyzerá z hora dole po schodu. Takéto prudké schody. Úplne štýl. Schody sú brutálne. Brutálne. Už sa predržávali do výšky hora. Ale ten pohľad stojí za to. Rieka Chao Phraya v Bangkoku, sme kúšček od toho nášho vatíku, na ktorom sme boli. Stojíme na takom mostiku, ktorý sa trošku kolíše. Zaujímavo sa nastupuje na trajekt, niekde predpokladá. Ježiš, ako to kolíše. Loďky, ktorá ešte nastupujú nejaký.
pamätáš? Bangkok, Khao San Road, večer. Úplne rušná ulica. Takto nám tu sedia na ulici. Klobásky, kokoríky. On zavolal ukázať svoje produkty. Musím to skovať, lebo volajú, aby som im točil stánky. Myslím si, že bude v televíznych novinách. Tu máme trička, handry. Reštiky na jednej strane. Divy, tuto máme kajenku. Hope, sorry. Yes, sir. Sit for you. Thanks. Take my shop photo. Take my shop photo. Wait, yeah, wait. Just, okay, later. No, now. Tu máme mladú predajkyňu do televíznych novín. Kokos, musím to skovať, lebo aj slipenky tu máme, trenečky, tam plavky, čo chceme, bary. Toto je Khao San Road. Živá ulica. Takto to tu žije. Na hoteli majú napísané, že ospravedlňujú sa za hluk, ktorý bude tak do 2. až do 3. hodiny ráno. Reštika plná ľudstva. Tu máme striptérky. Plné ľudí. Tu máme Galson Feliz. Hotel, alebo čo to je. A tu máme hypermarket, 7-Eleven, ako Tesco. Takže takáto je ulička. Samozrejme na druhej strane je McDonald's, pizza a všetko, čo potrebuje. A tu ajde foto, proste čo voluje. Tu máme veľké čipsy. Tu máme zase nejaké dobrodky. Musím to skovať, aby niekto jednu ne... Toto majstra niečo, nikdy nejakú palacinku. Palacínečky nám tu robí majster. Ale keďže už bliká baterka na žlto, tak to pomaličky budeme baliť. Majsterko na to púka. Takže takto nejak na ulici Khao San Road. A na tejto ulici klasicky behajú aj auta, samozrejme taxiky. Toto není, že uzavretá cesta pre auta. Medzi týmito ľuďmi proste, na motorkách, na autách, bez problémov. Teraz rovno nič nejde, ale keď pôjde, tak zapnem kameru.
Toto ešte musím dať masáže přímo na ulici. Tak toto vyzerá. Sa ľudkové masírujú. Čo sa nám tu rozbilo za nami. Dúfam, že som to nezhodil z ruksakom. Kafí to nebol ty? Lebo... Dobre.